Čaute priatelia, ahojte, zdraví vás Strašil, vítam vás pri ďalšom pokračovaní z úžasnej série Offline Games. Dnes to bude špecialitka pre všetkých, ktorí vyznávate severskú mytológiu hrdinov, ako bol Odin, Thor, Loki a Fenrir a tak ďalej a tak ďalej. Priatelia, dovolím si vám predstaviť stolnú hru Lords of Ragnarok. Je to z vydavateľstva Alby, je to plne lokalizovaná hra a keď sa pozriete na veľkosť tej krabice, ktorá je naozaj že obrovská, tak iste tušíte, že v tejto krabici bude poriadna nálož hrdinstva a všetkého možného. Takto vyzerá obal, predná strana Lords of Ragnarok. Ako som už povedal, je to z vydavateľstva Alby. Je to hra pre 1 až 4 hráčov. Opäť tvorcovia mysleli aj na tých, ktorí sú solitér a nemajú s kým hrávať, alebo proste si chcú len sami zahrať nejakú hrdinskú hru. V tejto hre je automa, čiže budete môcť hrať proti hre samotnej, sú tam k tomu aj špeciálne karty. Je to hra, ktorej doba trvania je 90 a viac minút. Toto je jedna z hier, ktoré máte na sobotné večery, alebo piatkové večery, alebo proste na víkend s priateľmi, kde si sadnete. Približne hodinku si porozprávate o pravidlách, budete sa učiť pravidlá. Tie pravidlá nie sú veľmi zložité, ale je tam relatívne toho dosť na pochopenie. Je tam veľa ťahov, ktoré môžu hráči robiť. Sú samozrejme aj lama karty k tomu. A je to hra pre 14+. Tak, poďme na otvorenie tejto úžasnej obrovskej krabice. Opäť, ku podivu, na to, že to je veľká masa, to ide veľmi jednoducho. Ja neviem, ako to tí tvorcovia hier niektorých robia, že aj pri obrovských krabiciach sa to dá úplne krásne otvoriť a rozložiť. Prvá vec, ktorá na vás vyskočí, je list, ktorý vám hovorí, ako poskladať počítadlo na vaše armády, pretože vy máte k dispozícii armády a k tomu vy máte aj zo spodu počítadlo, čiže si budete vedieť pekne kolečkom ovládať. Takže toto je prvá vec. V krabici nájdete aj pravidlá, čo je jasné. Tie pravidlá sú na veľkom formáte štvorcovom. Nie je tam toho veľa, nemá to veľa strán, má to 11 strán plus ešte nejaké upravujúce pravidla, čiže 12 strán. Je to ale drobnejšie písmo, to znamená, že je tam toho ako celkom dosť. Hneď na začiatku máte rozpis komponentov, čo znamená, ich názvy, počet a tak ďalej, aby ste vedeli. Kartičky, miniatúry, k tým sa dostaneme a tie sa vám budú veľmi páčiť. Potom je tu klasika, kľúčové prvky hry, ciele hry. Túto hru môžete končiť 3 spôsobmi, respektíve 4. Jeden spôsob výhry je ten, že sa stanete veľkým jarlom a budete ovládať regióny. Ďalšie, že budete veľký gody a budete ovládať chrámy. Alebo sa stanete lovcom príšer a zabijete na konci arcinepriateľa Lokiho. V tomto prípade v tejto základnej hre je Loki. Vy si môžete dokúpiť aj iných arcinepriateľov, ale tie už myslím nie sú lokalizovaní, alebo aspoň tak sa to píše v tomto tutoriále. Možno časom bude niečo dostupné v rámci nejakej lokalizácie. A štvrtý spôsob výhry, ale to je skôr prehra, je vtedy, keď sa udeje Ragnarok. Iste vieme, čo to znamená. Potom je tu rozloženie hracieho plánu, rozpis hracieho plánu, čo sa tam nachádza, hrdinovia, pohyby, rozloženie partie. To je vždy dobrá vec, pretože hneď na začiatku viete, ako si máte rozložiť tú hernú dosku, pripraviť si vaše komponenty a tak ďalej. Čiže to tu máme a sú tam rozpisy, priebeh hry, a čo znamenajú jednotlivé veci. Ten priebeh hry v konečnom dôsledku nie je tak zložitý, ako by to na prvý pohľad sa zdalo. Treba tam dodržiavať určité postupy, ktoré sú rozpísané práve tu. Priebeh ťahu sa skladá z modlitby, z hrdinov, teda z akcií hrdinov, z runových akcií, manévrov a zvláštnych akcií. Všetky tieto ťahy okrem zvláštnych akcií môžete vynechať. Zvláštne akcie musíte urobiť vždy. A v rámci tých zvláštnych akcií máte posily, mobilizáciu, prípravy, chrám, netvorov
a čo tam ešte? Uzurpácia a monument. V každej tej jednej akcie sú nejaké veci. Môžete sa hýbať armádami, môžete aktivovať svoje armády, môžete dobývať územia, môžete loviť môžete loviť monštra, alebo ovládať monštra, alebo môžete stavať mohylu a iné veci. Sú tu ešte aj pravidlá pre hru jedného hráča. Sú tam komponenty, ktoré si treba pripraviť, príprava hry, hranie proti nejakému stúpencovi, bonusy hrdinov, manévry, všetko, čo potrebujete na to, aby ste si vedeli zahrať hru proti autome. Ideme hĺbšie do krabice a hĺbšie v krabici sa skrýva herná doska a tá herná doska, musím povedať, že je obrovská. Ja ju rozložím, budeme ju mať rozloženú, aby ste si mohli pozrieť, ako úžasne vyzerá. Táto herná doska, ja sa vždy bojím pri tom rozkladaní tých herných dosiek, že ja tam niečo poškodím, potrhám to, už sa mi to totiž to stalo a ja nikdy presne neviem... Nikdy presne neviem, ako to mám rozkladať. No, ako môžete vidieť, tá herná doska je obrovská. Naozaj je obrovská. Ja vám to ukážem aj takto, aby ste to videli, že to proste prekrýva celý obraz. Super na tejto hernej doske je to, že má dve strany. Prvá strana je pre hru dvoch hráčov a tá druhá strana je potom pre viacerých hráčov, čiže vy si môžete otočiť, nastaviť to ako potrebujete. Tu si môžete zatiaľ všimnúť, že tu máte nejaký centrálny kruh, máte tu nejaké ohraničené územia, máte na tej mape aj more a vy sa môžete plaviť po tom mori, presúvať sa. Ďalej sú tu nejaké lokalizácie, sú tu regióny, kde máte číselné ohodnotenia, ktoré musíte dobiť. Tie čísla, ktoré sú tu, tak to sú ako keby hodnoty, sila toho územia a vy musíte mať rovnaký počet alebo vyšší počet vašej sily, aby ste dobili ten konkrétny región. Toto sú upravené regióny alebo karty, žetóny regiónu pre dvoch hráčov. Tieto dva dieliky konkrétne. A potom sú tu jednotlivé žetóny regiónov, ktoré vy si voľne rozložíte na mapu. Na každom regióne je nejaký text, ktorý vám dáva výhody, nevýhody, alebo konkretizuje, že čo sa tam udeje. Keď ste na tom regióne, vy s tým regiónom môžete byť spojenec. Vy tie regióny nedobíjate, ale môžete byť s nimi spojenci a môžete získavať výhody práve z toho územia. To územie sa rozkladá na mapku. Keď mi zostane priestor, tak to potom ukážem v nejakom prestrihu. Máme tu známe podstavce. Tie podstavce sú rôznofarebné. Každý hráč má svoju farbu a každý hráč dostane dva veľké podstavce gumenné. Žetóny nadvlády, tie vyzerajú takto. Opäť sú rôznofarebné. Je tam aj podstavec pre vášho hrdinu. Tak toto vyzerá. Sú rôznofarebné a budete ich využívať práve na ovládanie tých regiónov alebo dobíjanie a iné veci. Takže to si môžeme dať nabok. Sú tu 4 farby. Pre každého hráča jedna farba. Žetóny vlastností, k tomu sa ešte dostaneme, tie majú dve strany, nezranenú a zranenú. Tuto používate vo svojej doske, ja vám to hneď ukážem. Toto sú dosky hrdinov, majú 4 farby, 4 hráči rôzni a na tej karte hrdinov máte miesta, kam vložiť okrem kartičky svojho hrdinu aj práve tieto žetóny. A vy keď budete zvyšovať svoje hodnoty, tak tie posuvníky sa budú posúvať vždy o jedno hore, vyššie, alebo keď budete zranení, tak si to otočíte na druhú stranu a musíte sa preliečiť, aby ste si to zase dali naspäť. Ako ďalšie v krabici nájdete
žetóny chrámov, ktoré vyzerajú takto. Tie majú plastové podstavce, k ním sa dostaneme, lebo tie sú skryté v krabici. To si môžeme dať zatiaľ sem. Tie, keď rozložíte hru, pripravíte si kartičku, na ktoré sa to rozloží a vy potom počas hry to budete umiestňovať na rôzne regióny za nejakých podmienok. Toto tu je centrálny kruh. Centrálny kruh, to je sám strom Yggdrasil. Na ňom sú opäť jedna druhá strana pre dvoch a viac hráčov alebo pre dvoch hráčov. Na ňom sú práve tie zvláštne akcie, o ktorých sme sa rozprávali, ktoré musíte vykonať. Keď chcete vykonávať nejakú akciu, umiestnite tam svoj žetón moci, môžete vykonať tú konkrétnu akciu. Ďalšie komponenty sú runy. Runové písmo, sú tam 3 druhy rún. Tie runy používate opäť na ovládanie netvorov alebo proste na iné akcie. Takto vyzerajú žetóny kováča alebo kovární. Neviem, ako som to vyskloňoval správne, sa ukladajú potom runy presne tak, ako je tu nakreslená. Tie sa náhodne rozložia po mape a na to sa položia runy a v rámci nejakých akcií tie runy potom zbierate. Toto sú žetóny zabijákov. Vy, keď chcete vyhrať hru ako zabijak netvorov, musíte zabiť minimálne 2 netvorov, aby ste potom mohli loviť arcinepriateľa. Vtedy končí hra, keď ho zabijete, keď zabijete Lokiho. Keď chcete loviť Lokiho, tak potrebujete buď 2 žetóny, dve monštra, že ste ich zabil, alebo 1 monštrum a 1 žetón zabijáka, alebo 2 žetóny zabijáka. To je všetko v rámci žetónov. Máme tu 2 hracie kocky. Táto kocka je pre nepriateľov a táto kocka je vaša herná. Tá kocka pre nepriateľov má 3 piktogramy. Tento piktogram znamená, že sa môžete pohnúť na región. Tento piktogram znamená, že môžete ten región šikanovať. A tento piktogram znamená, že sa môžete rozhodnúť pre jednu z 2 možných akcií. Tu sa dostávame k ďalším zaujímavým kartičkám. Tieto karty sú karty vašich hrdinov. Na jednej strane máte typ hrdinu, máte tam nejaké zvláštne schopnosti, čo majú, a na tej druhej strane je popis tej vašej zvláštnej schopnosti. Máte 5 hrdinov, vy si môžete náhodne zvoliť jedného, pretože tá hra je pre 1 až 4 hráčov. Takže môžete si vybrať Aslauga, čo je vedma, Lagerta, čo je štítonožka, Beowulf je tam napríklad, ten je Berserk, Snorri, je tam Skald a Ragnar, ktorý je náčelník. Toto, prosím pekne, toto sú kartičky nepriateľov. Takto vyzerajú tie karty nepriateľov. Budete tam mať Fafniho, tohoto si necháme nakoniec. Bude tam Draug, Grendel, Troll, Hati a Skol a Huldra, no a arcinepriateľ Loki. Keď ste si všimli, na tých kartičkách hore sú runy, ďalej sú tam zvláštne útoky, čo robia tie útoky, a to spodné vy musíte na svojich bojových kartách, ku ktorým sa ešte dostaneme, použiť rovnaký symbol, ako je na tom spodnom posuvníku. A tým pádom máme prvú vrstvu za sebou, čiže toto môžeme odložiť. A teraz sa dostávame k veľmi peknej vrstve, a to je vrstva miniatúr figúrok, herných figúrok k tejto úžasnej hre. A sú to vaši hrdinovia. Tie miniatúry sú neskutočne prepracované. Vidno na tom naozaj každý kus látky, každý kúsok brnenia, každý, záhyb, čokoľvek. Fakt to vyzerá veľmi dobre.
No a potom sú tu 4 farby. Ja to len už takto to zľahka ukážem. Čiže toto je armáda pre jedného hráča. Takto vyzerá armáda červeného hráča, alebo ako by som to nazval. Pretože vy hrdinovia môžete byť rozdielni, takže nie je to ako konkrétna armáda konkrétneho hrdinu, ale takto proste budú vyzerať vaše armády. Nezabudneme ešte na lodičky, drakary. Krásne prepracované lodičky, modely drakarov. To, čo som rozprával o tom posuvníku, to meradlo je tu zo spodu. Skladá sa z 3 častí, zo samotného hráča, alebo teda zo samotnej postavičky, papierového kruhu s číselníkom a spodok podstavca. A vy urobíte jednoduchú vec, že na to si položíte ten číselník a figurka má tu zo spodu ďalší pin a vy to tam len zacvaknete, drží to tam nádherne, posuvník sa posúva. Tento obal je neskutočne dobrá vec, pretože vám všetky tie vaše komponenty, ktoré by sa mohli rozsypať po krabici, sú uzatvorené v tom konkrétnom boxe. Toto sú vaši kňazi, ktorých si budete brať na základe nejakých akcií v rámci vašich ťahov. Oni zostávajú v tomto boxe a vy na základe vašich akcií si ho potom môžete k sebe zobrať a umiestniť ho niekam. Toto sú tie podstavce, o ktorých som rozprával, tie umelohmotné na tie chrámy. Toto sú potom kartičky artefaktov a predmetov, ktoré môžete používať. Tá grafika je super. Potom sú tu nejaké ďalšie karty. Kariet je tu ako celkom slušne, takže si prejdeme jednotlivé. Tieto 3 sú karty monumentov. Tie monumenty vy môžete skladať a majú 3 fázy. Prvá je podstavec, potom je telo a potom je hlava. A za každú tú fázu vy dostávate potom nejaké bonusy. Tieto karty budete používať, keď budete hrať proti autome. A tam je presne rozpísané, čo automat bude robiť. Čiže je to ako keby ste hrali skoro proti reálnemu hráčovi. Alebo ak by ste sa báli, že kariet automy je málo, nie je. Je ich takto veľa. Karty, ktoré nás zaujímajú, sú bojové karty. Tie majú takýto zadok. Opačná strana, aký typ zbrane je to? To je to, o čom som rozprával, že vy potrebujete pokryť tú nepriateľovú kartičku zásahmi a tu hore, ako vidíte, je to typ zbraní, teda typ zbrane. V tomto prípade to bol luk, tuto je nejaká obojručná zbraň, tu máte sekeru. Ako ďalšie karty sú tu karty lama. Lama karty. Lama karty. Potom tu máme útok netvora, pretože aj netvorovia majú svoje akčné karty, ktoré otáčajú a vám ubližujú. Tu je napríklad nestvora si dobere 4 karty, čiže z tohoto balíčka si zobere 4 karty. Za 2 má 2 života, tu má nejaké postihy alebo niečo. Plus desivý útok spôsobí 1 zranení, čiže to, čo ona dokáže, ako vám dokáže ublížiť. Tie grafiky sú pekné, krásne. Tie grafiky sú proste vikingské. Celá tá atmosféra hry je veľmi. Karty požehnania, opäť traja bohovia, 3 monumenty, 3 karty požehnania. Tu sú karty udalostí. Tieto karty vám len hovoria, keď sa otočia príšera s touto runou, alebo teda niektorou z tých rún. Ak ešte nie je v regióne, tak sa tam pridá, alebo sa aktivujú tieto príšery plus loky, ak je na tej karte uvedený. Tu sú karty chrámov. Všetky chrámy budú mať podstavec, postavia sa na tú kartičku a vy budete postupne ich odoberať a keď sa otvorí políčko
s názvom Výber, tedy hráč, aktívny hráč zoberie požehnania, vyberie viacej požehnaní o jedno ako je hráčov a potom si každý vyberie nejaké to požehnanie a napríklad, že volanie Valhaly. Když přideluješ stráty, dober si jednu bojovou kartu za každou bojovou kartu se strátami, ktorou si v danej bitvie zahral. Posledné kartičky, ktoré sú v tejto hre, sú kartičky Predzvesť Ragnaroku a keď sa otočia 3 karty z Ragnaroku, z Predzvesti Ragnaroku, prichádza Ragnarok a s ním posledné kolo, kde sa dokončia nejaké veci, aktivity a hra končí. Vy keď rozkladáte hru, tak sa rozloží, myslím, 5 kartičiek lícom dolu vedľa seba a vyhodnotíte, či sa niečo tam udialo. V tomto prípade by to bol napríklad jeden zcela dokončený monument. Ak by sa to udialo, tak tá karta by zostala. A máme pred sebou grande finále. Ešte sa pozrieme do krabice. Nič tam nie je. Máme pred sebou grande finále a to je predstavenie ešte týchto modelov finálnych, teda netvorov. Posledné 3 modely sú modely, ktoré sa skladajú z 3 dielov a vy si ich musíte poskladať v rámci nejakých udalostí. Čiže prvý je podstavec, na to sa potom postaví figurka, to je ako keby druhý level, no a tretí level, keď sa mu postaví hlava. Takto vyzerá kompletne celý monument poskladaný. Tam práve sa zasadzujú do týchto častí, sa takto umiestnia kňazi. Maximálne 2 kňazi tam môžu byť. Toto je monument Freja, bohyne Freja. Najväčšia figurka, prepracovaná, obrovská, pozrite sa na moju ruku. Tá figurka je neskutočne prepracovaná s detailami. To je z predstavenia tejto úžasnej stolnej hry Lords of Ragnarok. Všetko, priatelia, verím, že tento unboxing sa vám páčil, že vám to trošku pomáha pri rozhodovaní sa, či si tú hru kúpite alebo nekúpite. Môžete stavať chrámy, môžete stavať monumenty, môžete dobíjať, môžete veľa vecí v tejto hre. Tá hra nie je na misie, čiže každá jedna hra bude iná. Čo na to potrebujete? Určite veľký stôl, ako vidíte. Tých komponentov je veľa, plus ešte hráči so svojimi doskami okolo stola. Potrebujete určite čas, pretože tá hra je 90 a viac minút. Z mojej strany je to všetko, priatelia. Ďakujem, že ste dopozerali až do konca. Budem vám vďačný za každý komentár, za každý like, za každé zdieľanie a samozrejme subscribe. Vidíme sa pri ďalšom videu zo série unboxingov stolných hier. Majte sa krásne. Čaves.